názvu tohto môjho druhého videa. Ideme hrať hru League of Legends, akurát hráme Aramku, tuto s mojím kamarátom Koškým, Pika Games a hráme za Talona. No, my hráme za Nasusa. Máme taký pekný. Čerho 1, 2, 3, môžete si ma pridať, ak chcete. No. Tak hráme proti Mundovi, Singe, Twisty Fate, Ashe a tu je Not Connected. My máme Annie, Talona, Corkyho, Nasusa a Ryza. A ideme na to. Tak ešte nehráme, ešte nejdeme na to. Čak dobre, ale tak nevadí. Čo by som zatiaľ hovoril? No už som vydal moje prvé video, volá sa Happy Wheel, keď si ho pozrite. Je tam zlá kvalita zvuku, ale bolo to samozrejme prvé video, časom sa to bude zlepšovať. Ja ešte hráme proti Caitlyn. Tak. No, už hráme. No, výborne. Hráme Nasusa. Určite sa nebudem stakovať, lebo je to dosť ťažké. Tak kúpime takto, nejaké eliky. Aj tam môžeme ísť. Ideme na to. No počkaj, my si budeme musieť nastaviť asi kvalitu, lebo nejak mi to seká. Nie, to ide hladko. Jak víno to ide. No, čo skúsime. No kde sú? Zmenšiť. Vyskúšam. No. Teamplay, aký teamplay? To je tu Slovák. Ja. Jaj, pane Bože, ten Singer čo si postavil? Tancujeme to? Tanečky, ideme. Pokúsim sa nejako stakovať, ale tu je to veľmi ťažko. Raz! Ja sa pokúsime zomierať. Som prehodil na Singera! No, nevadí. No, tak. Pohode, zatiaľ. Keď ma prehodil do turetu. Stáva sa. Pohode, jedna je. Nevadí, my pokračujeme ďalej. Nepôjdeme jak zblázení po tej killy, ale keď sú tam aj free killy, nerobte, zapnem lovko a takí debili, čo tu hrajú. Fuck you! Nevadí, dobre. Ty boha, ale ja mám troška menšie HP. Nie, pomoc, ne, hej. Nie, nehaj ma ty. Páčika. Anča kričí, že ti ste spí tvoja do dvora. Presne. Nie. Ja si keď si treba dávať pozor, no o tom to vravím. On je špina. Stakneme, výborné. Znieli tu na manu. Dobre, kľudný buď. Páčik. Pekne. Pekne to dá. Nie, prehodil ma, dobre, berem. A teraz ma nehajte ma. Nevadí? Kľudný budeme. Stáva sa. Postavím si damage a potom pôjdem také tanky.
Lebo niekto mňa nedá len ulti, no. Maučky, proti twisty fejtovi budem stavať nejaký magic resist. Poď, no kľudne buď. Fajs. Ja, ideme pohode zatiaľ 1, 0, 2. Mám 2, 2, 3, 6 pek to vyhrávame. No nebav. Podano, ideme. A kam, však nikto tu není. One majú celkom malé HP. Ješi! Neprehoď ma! Jaj, to sú takí psychopati, že ma z toho bolí hlava. Máme ultinku. Jeho útoky dúfam, že nemusím vysvetľovať. No, že to nemusíš. Tí, čo pozerajú, snad vedia hľadovko. Tak. Nie, vystaň si. Pokom strieľaš. Pozri, aby na teba nedala ulti, no poď si potom. Tak možno, kebyže hráme PvPčko, tak určite je to oveľa viac, než hráme Aramku, tak to je ťažko. Pozri to, aký má Doktor Mundo. 7, 6. Mundo. No hľadaj, nebudem zachráňovať. Jaj, špína ma prehodila. To sa neoplatí. Poď tam. Nechoď. Prásk. Poď, zachránili sme sa. Jem si pohyl. Nie. Poď, potom sa púď. A ideme. Nie. Sekundu ples. Nech už stane. Nie. Čekaj. Koláčik. Fucker. No, za chvíľku. To je nejaké kilice. Ešte, že stále vyhrávame na kily. Dáme si nejaký staky. No, nejakú nemáme. Nie, ty ma neprehodíš dneska. Ako neprehodíš. Nikeny, killuje. Zatiaľ to je v pohode. Nie. Ej, bisťu! Nie, má ultinu. Put. Íď, bež. Šovky ťa zachránil. Nie, Twister Face sa sem potuje. Do kríku, pozor, potkám, do kríku sa potuje. Nerabte tu na mňa shaky breaky, toto je ľudskárstvo! Pohode, prežil som to. No čo teraz, ja sa potrebujem ísť zabiť. Tento Mundo hodí do mňa sekáč a som mŕtvý.
Mundo, nehač. Nie, twisty face. Nie, no to pekne máme. Hej. Poď sem. Poď sem. Ja sa bojím, ja sa bojím. Poď sem. Ja ich bojím. Oh, fucking shit. Ja sa ho bojím toho Munda, ja sa ho bojím. Svíňa Munda. Radšej by som sa bal tohto. Ten ťa bude prehadzovať. To je v pohode, to je víno. Keď nejdeš svíňou, to je víno. Nie. V pohode, nabí, kľudný by. No, toto som posral. Aha, na čo som si dal rutinu, neviem, ale... To bolo na pláne, to bolo plánované. No, takže ideme stavať. Plánované. Trošku defense. To bolo plánované. Defense, lebo... Tak, to troška sme postavili toho, ale nie veľa toho. No, prehrávame na 2, pekne to kill na Caitlyn. Aj na Ashy. Executed. No ja už idem po nich. Idem ich pozabíjať. Ale zapnem loko. Daj tam Tibr si ho. Zapnem loko a hľadám s takými debilmi. To nie je normálne už. Ľud, Je to od 3. Pozri ho. Tempera. No, už choj preč. Ty ma tu hneváš celý tiež. No, dobre, Mundo. Mundo, valíš, Mundo. No volajú umyk riadil, že ja musím dohrať ešte. Dohrám pre vás, lebo ma baví natáčať. Dohráme ja, tuto pán si nedokriadzuje a my ho nezabijeme, výborné porky zabijú. Nehaj mi ten heal. Tak si ho zober si ho, čo? Oh shit, nigga. No však toto je zlé, toto je veľmi zlé. Toto nevypadá dobre. To mi to ešte prehráme. Poďme. Čo? Nevadí. Asisty. Double kill. Asisty sa zbierajú. Triple. Triple kill. Oj, kvadra. To nedáš. To nechoj. To nechoj. Nemám mánu. Česky. Chcel by sa tu ísť nejakú zabiť. Tento, čo si stáva? Jajš, ten je nejaký lajš. To nevadí. Nie, pomoc, nehaj ma. To zle neviem skákať po svojich minionov. Minus 20, no, je to také vyrovnané. No. Koľkých ho obstreluje. Dobre robí. Tohto miniona stakneme. Hej, heal môj. Nedám nikomu. Môj heal. Poď sem. No, dobrý. Nevadí. Moja chyba, nemal som na ne skákať. Double kill, nejakú trošku kúpili. A kúpime si... Hydru si kúpim, hydru. No, takže. 5, 10, 51 stakov, 48 farmy, myslím si, že na áramku to je celkom dobré. A to je ničo stáva, pre Boha. Tu je twisty. Tu je twisty fate. Už idem, po ňom, Ty, čorkár. Ale no nie. Ja by si ho tam zabil pekne v turete. Však toto, že... Ja ho jednu tapnem. Však toto, že v turete. Koláč. Koláč.
3 for Africa, no to nevadí moja. Juj, tá tu nejakú schytala pohľad. A prás. Pekne. Pekne len česky, utekám. Poď sem. Jaj, do I don't know. Už, I don't know. Nie. Idte, lebo zapnem ultinu. Nerob. Môže. Slož nám nevydal, som myslel, že si dáme v turete nejaké kily. Pane Bože, Mundo. Ten sniper. Turetka down, pekne. Fajnovo. Možno teraz ma nebolo počuť, prepáčte, len som bol opretý, nevadí. Ale kričal som, takže by mohla. Dobre, Dano. Kde sú oni? Kde sú? Ja ešte ty ma tu neznásilňuj. Jaj. Nie, to nemám že ako zachrániť, to nevadí. Kristová noha. Ešte to aj killnem. A čo ty robíš? Čo? Ako ma mohla zabiť? Čo je ona? Čítelka? No tak ju zabíš. Pane Bože. Ženy, však nevidíš. To je Číňan. Toto je prípad. Neviem koho. Ajaj. Máme, idú, už to ide fajnovo, z kopca do kopca. Vyhľavam na killy, nie. Tu je niekto, nie je tu niekto. Tu by sme eši. Nás už opí. Ty čo tu vyvádzaš, po mne ideš. Ty kokos, on jaký na spidovaný korky, poď. Pistol. Láke. To on ten jeho smrad za sebou ťahá, to si dávaj pozor. Sváďo. Víš jak. Ako tu obsinguje. Čerho, poďme si zratancovať. Ej. Pozor, tu isto Fade išiel do kíkov. Nič. Už idem po nich, čo? Jaj, minilag. Juj, Caitlinka, nerob mi tu na mňa shaky breaky. Čo? Výkyvy vás tu. Daj ultinu, daj. Ale... Ja som nemal ultinu. To dáme. Ups. Zepneme. Čo ja tu stávam, pane Bože? Zase som opitý. Nie. Čo je tu ešte? Nás nemali takto vykiliť. Nevadí, my to ubránime. V pohode to defneme. Nie. Necháš mojich priateľov. Eši, čo robíš, mane? Zabni. Pozor, plyn za sebou ťahajú. Poďte sem, nehybať. A 350 damage, aký? Poď sem! No poď sem, ja idem do nich. Ideme. Už ma nehľadám. Dokola, čo som sa chytil, čo ste nemali? No pekne, kill. Tento tu oxinguje. Čo je? To koľko mi ubela ten? Pozor, Kate. Poď sem. Chcem sa lifestealovať. Pozor, nalo! Ty kokos, akurát som si zapol ultinu. Košky! Istota! Nevadí.
No hobby, double killuje. Postavíme si 3. No, hobby, kokáčik. Kokáčik, double kill. Kokáčik, double kill. No, tak prehrávam už 4 kg. No, tak prehrávam o 4 kg, ale je to celkom vyrovnané. Už. Máme 7. Takže máme 7, 8, 19 a 70 farmy, čo je... Nie je to najviac, ale je to dobre na Nie, vonku. Caitlyn má viac. Nie, Caitlyn má viac. To je ADC. To je ADC. Už idem. To sa neobávajte. Ja keby som nemal toho Ja keby tam nemal toho oného. Viete spať? Ne, to čo. Viete spať? Ne, to čo, aké budy tu máme, hej. Pozri. Kere. Kere. Kere monten, konten, tun. Aký demičke také mi bere? Chlapci, čo mi nepáči. To za ním jej napáči. Isaac, čo sa flashuješ? Isaac, čo sa flashuješ, si normálny. Daj útoky. No, daj útoky. GG? No tak. No tak. Toto vyzerá na GG. Ale ešte. Dano, ešte 5 sekúnd, no. Nemám šancu. Zenit. Tam iba... Ani ja, fuck up. Presi ultimo, poďme. Ani, daj tam ty posiel. Ani. Stinketa. My to dáme. Skerstvo. Jo. Neverím. Čo? To hápe. Ja som tam iba skočil, hodil lutinu. Ty kokos. No, Tak aj mne toto. Choďte, push. Push. Tak, toto bola No tesnotka. nech sa nám už obnoví inhibitor. To by bolo dobré. No tak to bolo dobré. Nabi, kokáčik, čo robíš? Rajs, nerob, že bežíte tak spacifisuje. Rajs, nerob, že bežíte tak spacifisuje. Pozri sa. Urvem. Jedno ti urvem. No, dobre, teraz opakujeme. Spakujeme, poď. Nie, čo robíš? Čo robíš? My potrebujeme Tibrsiho. Kde je Tibrsi? Ja odchádzam, čaute, odchádzam od vás. Dobre. No, tak toto neviem ako ubrať. No tak toto neviem ako ubrať. Už toho macíka, na čo Hoď tam už toho macíka, na čo tam si, bože môj. toho maca. Hoď tam už toho maca. Kde je s tým medveďom? Kde je s tým medveďom? Dobu. Ty kokos! Ty kokos. Čo je toto? Afrika, zabíte ho. Jaj, čo to? Jaj, čo to? Mi ako laguje, ne, čo je toto? Čo je toto? Čo má toto znamenať? Čo má toto znamená? To není normálne. Trakil sa na respawne, go push. Yes. Agi. What the fuck? Doriti! Čo? Kokáčika zabili miniony. Kokos, ja nemám pomeň, ja som musel... Ty kokos, ja nemám pomeň, ja som musel zastaviť oné. Veď. Doriti, ja musím natočiť iba koniec. Ja nemám miesto. Nevadí, tak koniec vám dám do popisku do môjho kamaráta. Nie! To nevadí. Ja si musím ísť čo rýchlo vymazať, ty kokos. Nie, pomoc! Napríklad to. Ultinu Rýchlo odstrániť. Vyprázdniť. Rýchlo. Toto je GG, to už nemusíš nič vymazávať, toto je GG. Víš, čo napísal váš, že lepo malý tým.
Jaj. Jaj. A sú žiť. Ja som sa ešte stihol oživiť. Veď to ma zabijú, ty kokos. Idem už do nich. Nevadí. Dobre, no tak menšie lagy som mal, tak som to musel predbežne. Lajko te odberúte. Video, čaute. Tu sa. Video, čaute a vidíme sa na budúci.